V dňoch od 10. do 12. júna v Zlatých Moravciach bojovali hráčky kategórie do 15 a do 19 rokov od tituly majstra Slovenska v sezóne 2021-2022. Naposledy sa finálový futbalový turnaj uskutočnil v roku 2019, ďalšie dva sa pre pandémiu koronavírusu nekonali. V kategórii VU19 miestenku na tohoročný finálový turnaj vybojovali zo západu Mijavčanky, zo stredu Trenčianky a z východu Bardievčanky. Družstva si zmerali sily v systéme každý s každým. Kategóriu VU19 ovládol tým Spartak Mijava ženy dvoma jednoznačnými víťazstvami. Za nimi sa na druhom mieste umiestnili hráčky AS Trenčín a tretie skončili dievčatá Partizána Bardiev. Kategóriu 15-ročných ovládli dievčatá z klubu Tatran Prešov. Vyše 200 športovcov s intelektuálnym znevýhodnením súťažilo v pondelok 13. júna na národných letných hrách špeciálnych olympiád v Slovensko v Banskej Bystrici. V rámci najväčšieho domáceho podujatia predviedli svoje výkony v 6 športoch: atletike, plávaní, stolnom tenise, tenise, boči a na kolieskových korčuliach. Tohto podujatia sa zúčastnili aj traja športovci športového klubu Nádej pri zariadení sociálnych služieb Egidius Bardiev v disciplíne boča petang. V kategórii nad 30 rokov jednotlivci vybojoval Komár zlato a Dravecký si odniesol bronz. V súťaži dvojíc Majtas a Dravecký obsadili druhú priečku. Úspešný víkend majú za sebou i mladí bardejovskí judisti z klubu Judo klub Bardejov. V poľskom meste Nová Soľ sa v sobotu uskutočnil žiacký turnaj Solanin Cup. Na turnaji sa predstavilo vyše 500 judistov z 15 štátov. Bonusom bola účasť trojnásobného olympionika Lašu Šeradosviliho z Gruzinska, s ktorým súťažiaci absolvovali v nedeľu kemp. 9-členná bardejovská výprava vybojovala v Poľsku 6 cenných kovov. Oliver Kaščák získal zlato v kategórii super mini do 22 kg a Tomáš Kulka striebro v mini kategórii do 50. Bronzové kovy si na krk zavesili súrodenci Kristýna a Dávid Sorokovci, Jozef Bača a mladší žiak Oliver Štafen.